určitě tak vyhodnovit časy, ale s velkou pravděpodobností se všechno bude dávat pod trojminutově. Tam se budou vytvárat. Doufám, že nové traťové rekordy na novo upravené skladené trati. Nemůžeme si porovnávat podle Ludovnoho, podle Ludovnoho, bohužel už byla za hrát Smodňák. Koho jiného ako so štartovným číslom 34 Dan Michal z Michala ACCR Czech Team na motel na Lotuse Elis, ale Joško, nech sa ti páči. Takže tento zvyšok Jasu vám tedy E2 SA 2 litrov, tam boli 2 monopostiel, 2 vozidla s Danom Michlom v jednej triede, to znamená 34, 33 Dan, Michal a Marek Rybíček, my si počkáme na časy, ja len zopakujem 36 Jirko Ošmera, čas 3.07, 319, 33 Marek Rybníček 2 minúty 32,201 tisícin a Dan Michal 34 z Michala ACCR Czech Team na Lotuse Elis, takisto ako Marek Rida E2 SH do 3 litrov, dosiahol čas 2 minúty 37,256 tisícin. Po tej pravej zatačke za lesíkom. Na pravej strane je reklama Kočovo, to si už nevšimnete, keď pôjdete dole, včera ste si všimli. Tak za tým lesíkom sa merá aktuálna rýchlosť tej ľavotočivej, preto ľavotočivou zatačkou na Pigardov. To znamená, že tam je aktuálna rýchlosť.